Ja počúvajte... Ja ešte môžem túto dodať? Áno, áno, nech sa páči. Lebo som si spomenul na svadbu, kde by som chcel, aby mi hrala skupina Rituál a Povery, ale... Ja som bol tiež takmer skoro ženatý, ale nechala ma 2 týždne pred svadbou a si spomínam, že keď ma požiadala o ruku a ja som povedal áno, tak ona potom bežala za svojimi kamarátkami a oni sa tešili, radovali. A keď som to povedal tým svojim kamarátom, to bolo horšie, ako keby som zomrel. Si počul, čo sa stalo Satmarimu, čo sa stalo Satmarimu. On sa ide ženiť. Ježišmária, veď len včera som s ním hovoril. Ale... Keby ste chceli vedieť, prečo ma nechala 2 týždne pred svadbou, no, tak jasný, ona chcela odo mňa diamantový prsten, lebo ten je večný ako naša láska. A ja som jej na to povedal, to hej ľudská, ale to je aj igelitová taška. A bolo to svadba.